Ceny energií rastú do astronomických výšok, čo má za následok, že nie len domácnosti, ale aj mestá a obce museli pristúpiť na šetriaci režim. Ten v mnohých prípadoch neobyšiel ani prípravu na najkrajšie sviatky v roku. K tým neodmysliteľne patrí aj sviatočná atmosféra na námestiach a v uliciach, samozrejme doplnená vianočnou a svetelnou výzdobou. Negatívny scénár sa našťastie v našom meste nenaplnil a Martinčania o jednu z najkrajších vianočných výzdob na Slovensku nebudú ani v tomto roku ukrátení. Aj keď, ako prezradil viceprimátor Stanislav Tomka, k čiastočnej redukcii predsa len dôjde. Nevyhneme sa ani v našom meste takéto situácii. Jedna vec je, že samotná inštalácia celého vianočného osvetlenia aj demontáž bola vyčíslená na približne 25 000 eur. Iba to, že to zavesíme a to, že to zložíme. Tak preto ideme trošku v úspornejšom opatrení a nebude toľko tej vianočnej výzdoby, čo po minulé roky, a tým pádom ušetríme aj na energiách. Keď to rozmeníme na drobné šetriacie režim, sa odzrkadlí na niekoľkých zmenách. Kým po iné roky bolo vianočné osvetlenie zapnuté aj počas noci, tentoraz v nočných hodinách, keď bude pešia zóna prázdna, sa bude vypínať. Obmedzená bude aj náročná inštalácia veľkých sôch. Bude to viditeľné, lebo veľká časť osvetlenia je na stromoch nainštalovaná celoročne, budú tam vianočné gule, ale je možné, že naozaj pristúpime k tomu, že nebudeme stavať veľkého snehuliaka alebo aniela. Kým niečo sa čiastočne obmedzí, na druhej strane mesto prichádza s novinkou a do vianočnej výzdoby chce zapojiť širokú verejnosť, hlavne najmenších Martinčanov, aby sa na ozdobení veľkého stromčeka sami podieľali. Ideme osloviť základné školy, ktoré sú zriadovateľské pôsobnosti mesta, aby nám deti pripravili vianočné ozdoby, aby sme spoločne vyzdobili náš veľký vianočný stromček. Možno to nebude esteticky až také pekné, ale naozaj bude to veľmi symbolické na to, aby sme zapojili aj tú verejnosť. Dúfam, že sa to chytí aj do budúcich rokov a budeme ozdobovať na pešej zóne takéto vianočné stromčeky s našimi deťmi z mesta. Kým mnohí Martinčania sa pýtajú, respektíve kritizujú, ako je možné, že hoci už budeme mať druhú adventnú nedeľu, na Martinskom námestí ani stopa po Vianociach. Odpoveď je jednoduchá. Každý rok sa vianočná výzdoba v Martine rozsvecuje na Mikuláša a inak tomu nebude ani v tomto roku. Mikuláš bude 6.12. o 16. hodine na námestí klasicky, s tým, že aj vianočné trhy budú. Budú súčasťou divadelného námestia a tak ako každý rok sa nám už nahlasujú charitatívne organizácie, ktoré budú súčasťou týchto vianočných trhov, takže Martinčania neprídu tak o tú vianočnú atmosféru, bo tá vianočná atmosféra je predovšetkým v tom stretávaní sa s priateľmi, keď človek vyjde von z roboty, dajú si ten punč alebo medovinu alebo iný horúci nápoj a stretnú sa tam a to je tá vianočná atmosféra, ktorú dotvára to mesto, čiže o toto Martinčania neprídu. No a na radosť mnohých ukrátení nebudeme ani o ďalšiu vianočnú, respektíve zimnú atrakciu. Ani v tomto roku nebude na námestí chýbať ľadová plocha. Tie sme sa báli reálne, že či ho budeme môcť poskladať, čo sa týka energií, ale všetko sme si nechali vysvetliť, čo sa týka energií, čo sa týka rozloženia, takže sme sa rozhodli, že áno, klzisko bude. A už sa začalo stavať. Bude chladené, nebudeme čakať iba na to, aké budú prírodné podmienky, ale budeme tak, ako po minulé roky, mať klzisko tak, aby ho verejnosť mohla využívať maximálne. A predovšetkým cez vianočné sviatky. Klzisko by malo byť spustené podľa povetrnostných podmienok niekde približne v polovici decembra. To je naša predstava. A do konca februára by sme boli radi. Samozrejme, všetko bude záležať ešte potom aj od vývoja cien energií a ak to tomu pristúpime aj po novom roku. Zimnou údržbou sa zabezpečuje zjazdnosť miestnych komunikácií v zimnom období. Jej predpokladaný začiatok je 15. novembra a koniec 15. marca. V meste Martin ju vykonáva spoločnosť Brandner Fatra. Operačný plán zimnej údržby miestnych komunikácií mesta Martin schvaľuje mestské zastupiteľstvo pravidelne každý rok. Materiál sa predkladá väčšinou do poslaneckého pléna v novembri a inak tomu nebolo ani uplynulý mesiac. Poslanci rokovali najmä o optimalizácii pohotovostnej služby. Navrhovaný plán je spracovaný tak, aby pri dlhodobejšej pretrvávajúcom teplejšom počasí dochádzalo k prerušeniu zimnej údržby, avšak nie na príkaz hlavného dispečera, ale až po dohode operačného štábu so spoločnosťou Brandner Fatra.
Podľa operačného plánu k dohode musí dôjsť minimálne 24 hodín pred vykonávaním samotného úkonu prerušenia alebo obnovenia pohotovostí. Práve spomínaná pohotovostná služba bola trňom v oku poslanca Milana Vtoreka. Mesto Martin spravuje v porovnaní s podstatne väčším mestom Žilina približne polovicu kilometrov ciest a chodníkov. No, tento pomer sedí ako pri cestách, tak aj pri chodníkoch. Napriek tomu je konečný účet za zimnú údržbu týchto miest takmer rovnaký. Pričom 1 km údržby stojí Martinčanov 1381 eur a Žilinčanov 1066 eur. Samotná pohotovostná 24-hodinová služba stojí Martin ročne až 256 tisíc eur. Ako poslanec tvrdí, s efektívnením 24-hodinovej pohotovostnej služby sa mestu na jej prevádzku znižia náklady o 50%. Navrhujem tieto zmeny. Za prvé, preformulovať obmedzenie pohotovostnej služby z jedného zmenového dispečera, štyroch vodičov a dvoch ručných a štyroch ručných zamestnancov v 24-hodinovej službe na jedného zmenového dispečera, dvoch vodičov a dvoch ručných zamestnancov v 24-hodinovej službe. Pohotovostná služba počas výkonu zimnej údržby sa podľa článku 4 operačného plánu v prípade dlhodobej priaznivej predpovede počasia preruší, a to na základe dohody medzi operačným štábom a prevádzkovým riaditeľom spoločnosti Brandner Fatra. Milan Vtorek navrhol v uznesení zmenu, aby o prerušení rozhodol správca komunikácie, teda mesto Martin, a to konkrétne rozhodnutím väčšiny členov operačného štábu. Treťou zmenou bolo, že už nebude platiť ustanovenie, že službu konajúci zmenový dispečer je povinný rešpektovať pokyny prevádzkového riaditeľa Brandner Fatra. Službu konajúci zmenový dispečer je povinný rešpektovať pokyny náčelníka operačného štábu alebo koordinátora mestského úradu Martin a v prípade prenesení kompetencií náčelníka na koordinátora mestského úradu Martin s vedomím prevádzkového riaditeľa Brandner Fatra SRO. Na navrhované zmeny reagoval predkladateľ návrhu operačného plánu zimnej údržby. Treba si uvedomiť, že na základe tohto návrhu operačného plánu zimnej údržby zodpovednosť za stav a bezpečnosť na cestách zabezpečuje spoločnosť Brandner Fatra. Od výskytu toho nepriaznivého stavu prvá kategória ciest musí byť, dá sa povedať, vyčistená do 4 hodín. To znamená, že ak začneme limitovať pohotovosť pracovníkov na pracovisku, tak môžu začať čistiť cesty až od nástupu na ranú smenu, to znamená o 6 ráno. Ak nám nepriaznivý stav vznikne v noci a nedokážeme zabezpečiť tú schodnosť a zjazdnosť do 6. 7. hodiny ráno, kedy gro ľudí chodí do práce, môže to spôsobiť aj dopravné nehody. Takto od stola dať takýto návrh by bol veľmi nebezpečný. Ja som za to, aby sme to schválili v tom stave, ako to je teraz, s tým, že môžeme sa k tomu vrátiť po naozaj diskusii s tými ľuďmi, ktorí sa tomu rozumejú. Milan Vtorek je legitimne zvolený člen mestskej rady. Tá mestská rada mala zasadnúť dnes, pán primátor teda mal zasadnúť v pondelok, pán primátor na pondelok zvolal hodinu predtým, teda nepodpísal nejaké uznesenie. Tam chcel možno otvárať zrejme túto tému a mohol sa diskutovať ďalej. Takže ja neviem už, kde to máme my otvárať, tak na jednej strane nemáme mestskú radu, nemáme komisie momentálne nefunkčné a potom tu niekto povie, že takto nepripravený návrh na zastupiteľstve niekto predloží. Ja som za to, aby sme optimalizovali, aby sme ušetrili prostriedky finančné, ale takéto vážne uznesenie musí prejsť cez odborné komisie, cez vykonávateľa, realizátora, tak aby naozaj bezpečnosť ľudí idúcich do práce a detí do školy ráno bola dodržaná. Optimalizácia nákladov beriem, ale na druhej strane takisto bezpečnosť ľudí. Ja si neviem predstaviť, ak som dobre zachytil, že dve autá alebo dva kusy techniky by mali obšľapnúť celé mesto. Zaznelo tu, že proste Žilina má rovnaké náklady na zimnú údržbu ako mesto Martin. Nie sme teda za polárnym kruhom, že by bol taký zásadný rozdiel medzi podielom snehových zrážok v Martine a v Žiline. Čiže toto je pre mňa akože moment, ktorý pre mňa je zaujímavý.
A toto je ten priestor, kde hľada to šetrenie. Menej sa mi páči personálne obsadenie pohotovosti, kde si netrúfam z brucha povedať, kde treba škrtiť. Podľa mňa treba škrtiť skôr tam, že iné mesta majú pohyblivú pohotovosť. To znamená, nikto asi naivne nemyslí, že keď mám zimu plus 5 stupňov, že tí 8 ľudia sedia na stoličkách, kde noc. Určite tam, ak niekto vôbec je na tej pohotovosti, takže dalo sa to riešiť typu človek na telefóne, viem, že majú iné mesta takúto možnosť. Mestský parlament zmeny pravidiel o fungovaní pohotovostnej služby podporil. Ďakujem za 13, proti 2, 9 sa zdržalo, čiže návrh prešiel, je to 50%, ukážeme to číslo. Áno, je to 50%, čiže máme návrh schválený. Napokon dostal operačný plán zimnej údržby s predloženými zmenami zelenú a tým sa stal po schválení pre mesto záväzným dokumentom. Ďakujem za hlas 18, proti nikto, zdržalo sa 6, čiže uznesenie schválené rozhodujúcou väčšinou prítomných poslancov. Na jar 2021 boli v meste Martin uvedené do prevádzky zdieľané kolobežky Bolt a odvtedy sa stali súčasťou martinských ulíc. Ich používanie má za cieľ podporiť ekologickú dopravu a efektívnu udržateľnú mobilitu v meste. Od začiatku decembra ich však na miestnych komunikáciách jazdiť neuvidíme z dôvodu zimnej prestávky. Podľa zverejnených informácií na webovej stránke mesta Martin bolo najviac jazd uskutočnených v centre mesta. Ich nadšenie si na nich najazdili 127 tisíc kilometrov, čo sa rovná približne 77 okruhom okolo Slovenska. Kolobežky Bolt za uplynulý rok zamedzili úniku až 11,3 tonám emisí oxidu uhličitého do ovzdušia v Martine. V automatoch diecéznej charity v Martine je možné nájsť medzi ostatnými dukátmi limitovanú edíciu bielých dukátov. Ak si kúpite biely dukát, môžete s ním prísť do domu charity svätého Krištofa v Martine. Dukát tu vymeníte za malý darček. Jeho súčasťou bude aj niečo pre človeka v núdzi, ktorého môžete následne obdarovať. Ide o zaujímavú pomoc pre chudobných ľudí formou alternatívneho platidla. S dukátom môžu núdzni využívať služby charity alebo nocľahárne. Takisto ho môžu vymeniť za teplé jedlo alebo potravinový balíček. Pomoc nesmie byť zneužitá na alkohol či iné závislosti. Automaty nájdete vo vestibule Mestského úradu v Martine a na plote kostola svätého Martina. V Sobašnom paláci v Biči sa 23. novembra uskutočnilo ustanovujúce zasadnutie novozvoleného zastupiteľstva Žilinského samosprávneho kraja. Sľub zložila predsedníčka Erika Jurinová a novozvolení poslanci. Región Turiec bude v krajskom parlamente zastupovať Tatiana Červeňová, Milan Vtorek, František Výrostko, Tomáš Zanovit, Michal Uherčík, Branislav Zacharides, Erika Cintulová, Stanislav Tomka a Dušan Hrivnák. Ako sa uvádza na stránke Žilinského samosprávneho kraja, v zastupiteľstve bude pôsobiť 22 nových poslancov. Ženy získali v týchto voľbách 7 z 57 mandátov. Najväčší počet mandátov získali nezávislí kandidáti, v počte 30 kresiel. Pomedzi politických subjektov bude mať najväčšie zastúpenie poslancov strana Hlas sociálna demokracia, ktorá má 12 poslancov. Koalícia KDH Dobrá voľba a Umiernení získala 8 mandátov, strana Smer sociálna demokracia obsadí 2 mandáty. Po jednom mandáte získala koalícia OĽANO, Nová kresťanská únia, Zmena z dola, Sme rodina, Za ľudí, Demokratická strana, ODS občiansky demokrati Slovenska a Šanca. Jeden mandát získala aj strana Domov, Národná strana a koalícia Skúsme to inak, Sloboda a Solidarita a občianska konzervatívna strana. Poradenské centrum zdravia regionálneho úradu verejného zdravotníctva informuje obyvateľov z okresu Martin o možnosti vyšetrenia. Všetci, ktorí chcú poznať svoje individuálne rizika vzniku chronických neinfekčných ochorení, a to najmä srdcovo-cievnych a nádorových, majú možnosť podstúpiť preventívne vyšetrenie. Zároveň funguje poradenstvo v oblasti zdravého životného štýlu, o návykoch fajčenia a o zvládaní stresu. Do základnej poradni sa
môžete objednať osobne alebo telefonicky v pracovných dňoch v čase od 8. do 15. hodiny na nižšie uvedených kontaktoch. Viac informácií nájdete na webovej stránke mesta Martin. Talentované deti, umenie, skvelí pedagógovia a neskutočne nádherný umelecký program. Aj tak oslávila Základná umelecká škola svoje okrúhlesté narodeniny v stredu v Dome odborov Strojár za účasti zástupcov mesta a ďalších pozvaných hostí. Za tento čas prešli jej bránami stovky a stovky talentovaných študentov, ktorých vzdelávali kvalitní pedagógovia. V súčasnosti navštevuje školu vyše 1000 žiakov a mnohí z nich dosahujú výsledky nielen na celoslovenskej, ale i na medzinárodnej úrovni. Základná umelecká škola jednoznačne dlhodobo ovplyvňuje umelecký a kultúrny život mesta Martin. Nie veľa základných umeleckých škôl na Slovensku sa môže písať s takýmto jubileom a pre mesto Martin to môže znamenať len to, že základná umelecká škola bude pokračovať a ďalej sa venovať deťom a vychovať veľké talenty vo všetkých hudobných odvetviach, ktoré vlastne vo vzdelávaní ponúkame. Keď si spomeniem, tak sme vlastne s kolegami oslavovali 75. výročie školy, jej založenia. Vtedy som napísala jeden krásny bulletin. Spracovala som celú históriu tejto školy a ja myslím, že táto škola si to zaslúžila. A teraz len tak sa obzerám a že vraj stovka. To ani nie je pravda. Ďalších 25 rokov ubehlo. Na základnej umeleckej škole som začínala, aj som skončila. Čiže som tam celý život vlastne strávila s deťmi a s pedagógmi, ktorých som mala veľmi rada. A niekedy si veľmi rada na nich aj spomínam. Boli to roky, kde sme školu renovovali, opravovali, nakupovali, ale stalo to za to, lebo to mali tie deti, ktoré vlastne mohli to využívať, či tú tanečnú sálu, modelovňu. Na slávnostnom gala večeri vyniklo nadanie žiakov umeleckej školy a tieto talenty mohli vyniknúť len a len vďaka snahe, obetavosti a trpezlivosti pedagógov, ktorí sa deťom naplno venujú. V rámci nádherne pripraveného umeleckého pásma vystúpili aj bývalí absolventi a deti zo všetkých odborov, výtvarného, hudobného, tanečného i literárno-dramatického. Diego, vrať sa! Frida, no tak kde si? Diego, okamžite sa vrať! Frida! Moje manželstvo s Diegom bolo plné emócií. Ja samozrejme najskôr chcem veľmi pekne pogratulovať celej základnej umeleckej škole, pánovi riaditeľovi, všetkým zamestnancom, žiakom k ich krásnemu jubileu. Sme susedia oproti, tak veľmi dobre spolupracujeme a snažíme sa, aby tá spokojnosť bola obojstranná. Je to taká významná udalosť, ale neberiem tú školu ako školu, ako takou vzdelávacou inštitúciou, je to taká rodina. A ja ich chcem zaželať tejto našej rodine, umeleckej rodine, ako v každej rodine, veľa trpezlivosti pri výchove detí, veľa talentovaných detí, lebo každá rodina chce, aby tie deti boli tie najlepšie, najšikovnejšie. A aby boli šťastné, tak potrebujú naozaj tvorivé nápady učiteľov, ktorým sa aj venujú. Ja si myslím, že to je obdivuhodné, že takéto školské zariadenie už 100 rokov máme v Martine. To je príklad pre ostatné mesta na Slovensku. Ja si myslím, že je to len výborné,
že je tu tak viacej základných umeleckých škôl, aby deti mohli si vybrať a po prípade viac robiť kultúrnych aktivít a akcií v rámci mesta. Martinské kino minulý piatok zaplnili žiaci a učitelia bilingválneho gymnázia Milana Hodžu zo susedných Sučian. Ich program bol rozdelený na dve časti. Jednak si spoločne pripomenuli a oslávili nedávny 17. november, teda Medzinárodný deň študentstva. Zajtra je výročie vzniku Československa. Chystá sa štrajk proti okupácii našej krajiny nacistickým vojskom. Pôjdeme tam? Je vojna. Svet sa zmenil a už viac nie je bezpečným miestom. Bratříčku, nevzlikej, to nejsou bubáci, vždyť už si velikej, to jsou jen vojáci. Přijeli v hranatých, železných maringotkách. Po pripomenutí si historických udalostí sa už pozornosť upriamila na nováčikov bilingválneho gymnázia, teda na prvákov, ktorí boli v rámci imatrikulačného programu slávnostne prijatí do veľkej školskej rodiny. Naozaj náročné tým, že to bolo v takom krátkom čase a vlastne boli to tak aby som povedala, prvá akcia po tej korone. Takže bolo to vlastne výnimočné aj týmto. Ja som veľmi rada, že máme aj hudobné čísla, aj tanečné čísla a že tak krátky čas, čo sa poznajú, dokázali sklbiť všetko potrebné do jedného celku. No v marci bude 28. Ty a nemáš 20? Nemám, ale na čo? No nezaplatila som taxi. Joj, Romanko, ďakujem. Bože, lepšiu kavičku som v živote nemala. To je dobré, ďakujem. Lebo sme sa to zišli celá škola, bolo to veľmi prepracované, bolo to veľmi vtipné a chválim všetky výkony. Pekný, bolo to živé, veľa energie do toho dali, bolo to také od srdca a podľa mňa to je na to, na čom záleží. Podľa mňa boli veľmi šikovní a veľmi sa im to podarilo. Bola tu celá škola. Môžem to povedať, že všetci sme sem prišli, pretože tým, že je to také výnimočné, že už je to vlastne prvýkrát po tom celom sme chceli byť spolu a tráviť trošku čas aj inak ako len učením. Je toto také správne utúženie? Máte z toho naozaj ten pocit, že to tú školu ešte viac zomklo? Určite áno. Ono, tá škola nemôže byť len o tom vzdelávaní, ale musí byť aj o tom, že tie deti sa spoznávajú, že sa majú radi. A ako sa spoznávajú hlavne na tých možno imatrikulačných popoludniach, kde toto nacvičovali, no a spoznávajú sa aj medzi prvákmi, tretiakmi, pretože tretiaci pre nich pripravili nejaké skúšky, ktorými museli prejsť a týmto to vlastne utužuje aj celý ten kolektív. Hlavne to, že ľudia sa na tom zabavili, bolo to dobré dovonka a podľa mňa aj pre tých, čo boli na podiu, také stručne veľmi pekné. Celkovo to utužilo náš kolektív, čo sa týka prvákov, tretiakov aj celej školy, takže hodnotím to veľmi pozitívne. Neexistuje nič krajšie, ako vidieť čistú úprimnú radosť u najmenších. A svedkami presne takýchto okamihov, šťastných úsmevov a výkrikov radosti sme boli minulú stredu v telocvični základnej školy s materskou školou Antona Bernoláka, kde sa mali prváci a druháci predstavili ako zdatní a hlavne bojovní bežci. Deti mali obrovskú radosť toho, tak sú úžasne súťaživé. A bol to taký prekážkový beh, čiže 4-krát skákali prekážku, jednu podliezali, 3 koliečka v telocvični a robili sme to takým vyraďovacím
systémom, vždy z každého behu postupovali do semifinále, finále vždy prví dvaja, traja, takže bolo to také dynamické, rýchle. Organizátori, teda členovia atletického klubu ZTS Martin, dali tomuto podujatiu príznačný názov Atletika v srdci. A podľa toho, čo sme mali možnosť vidieť, tá atletika, respektíve beh, sa museli dostať do srdca každému z týchto malých preborníkov. Tie deti sú, naozaj boli úžasné, bojovali, páčilo sa im to, tak verím, že možno, že na budúci rok vlastne sa pustíme do nejakej inej školy, teda obrazne to vedem. A mne sa páčilo, že v podstate, že súťažili aj tí starší s tými mladšími a je to možno aj tá taká motivácia do budúceho roku byť lepšia a predbehnúť toho mladšieho alebo staršieho kamaráta. Tak, ako tak sme to vymysleli, že to bolo tak všetko tak narýchlo, spontánne, že my preteky vieme urobiť za 20 minút, teda vymysleť si a zorganizovať. Takže toto bolo tak, že vlastne nejaké súťaženie prváci proti druhákom, aby to bolo také vyrovnané a myslím, že to toto podarilo. Ty máš tých cien a medailí neskutočne veľa, mňa zaujíma, ako sa ti to podarilo. No, ja som najprv vyhrala druhé miesto a nakoniec som vyhrala aj prvé, tak som ich nejak porazila. Ty tak rada beháš? Áno. A čo hovoríš na to, bolo to náročné? Ani moc nie. A tá konkurencia bola silná, alebo potom už keď si išla do toho druhého kola, si si povedala, že budem prvá jednoznačne? Asi som si povedala, že budem asi prvá. A čo ideš robiť s toľkými medailami a s toľkými cenami? Neviem, asi si ich doma niekde rozložím. Čo povedia doma mamina, ocino? Budú asi hrdí. Ja mám také tréningy, kde beháme, hráme veľa takých hier, kde sa behá, takže taký pohybový tréning. Takže aj preto sa ti tu dnes tak darilo. Veľkou hviezdou, ale trošku aj smoliarkou súťaže bola šikovná Tamarka. Tá mala záverečné kolo výborne, respektíve najlepšie rozbehnuté, no po šmiknutie ju stálo prvé miesto. Tamarka sa však po páde okamžite otriasla a do cieľa dobehla aj tak s výborným výsledkom a hlavne s odsťou. A organizátori ju za túto statočnosť nemohli neodmeniť. Ja som bežala a potom som zakopla. A ťa to mrzelo, alebo si si povedala, že ideme ešte urobiť všetko preto, aby som dobehla do cieľa dobre? Viem aj z vlastných skúseností. I keď, a to tie, keď aj v športe platí, že byť druhý je porážka, áno, ale tak zase bola jednoznačne prvá, ale tak, aby mala motiváciu aj ona do budúcnosti, že aj keď sa jej to nepodarilo, tak ešte stále má šancu byť možno aj odmenená. Páči sa mi to dobre, pretože už som dneska dobehla asi trikrát prvá. A ty čo ideš robiť s toľkými medailami? Neviem. Uložím si ich do tatinovho šuflíka, pretože on tam má hrozne veľa medailí. Takže ideš tatinkových šľapajak? Mhm.